pondelky máme cestoviny, útorky robíme placky. A vlastne ja mám ako keby ten konkrétny typ jedla a ten viem objednať podľa tej sezónnosti, čo je tiež celkom super, že toto veľmi pomáha. Stredu, daj. No, stredu, ja už mám útorok, placky mám poznačené. No, ale nie, Risotá napríklad. A ešte výborná vec je sledovať aj školské stravovanie, čo akože veľa rodičov na to nadáva, ale veľmi sa posunulo a myslím si, že my máme na Slovensku ako naozaj, že kvalitne nastavený systém a potom závisí od konkrétnej jedálne a od ľudí samozrejme, že ako to deťom chutí alebo nechutí. Ale tam je tak strašne veľa možností na rôznu inšpiráciu, lebo to jedlo je veľmi pestro nastavené počas toho dňa. Takže aj z toho sa vieme inšpirovať, že máme nejaké ragu, nejaké mäsové, mäska na šťavičke, potom rôzne druhy polievok, že ja mám pocit, že my stále varíme do kolečka tie isté polievky doma.